Bratia, sestry, tak vítam vás na dnešnej online bohoslužbe. Som rád, že aj dnes môžeme spolu otvoriť Božie slovo, zaoberať sa Božím slovom. Na začiatok sa budeme modliť. Haleluja, takže môžeme pozvihnúť svoj hlas k pánovi. Haleluja. Nebeský Otče, ďakujeme Ti, že aj dnes sa môžeme zaoberať Tvojim slovom. Ďakujeme Ti, že aj dnes môžeme urobiť to, čo nás povzbudzuje Tvoje slovo, aby sme upreli svoj zrak na pána, na toho, ktorý je pôvodcom a ktorý je dokonávateľom našej viery. A my ti ďakujeme, páne, že môžeme pozrieť na teba, na baránka Božieho, ktorý si niesol naše hriechy, naše neprávosti. Ďakujeme ti, páne, že môžeme mať istotu väčšného života, odpustenia našich hriechov, páne, našich neprávostí. Ďakujeme ti, páne, že aj teraz v tejto modlitbe, ako hľadíme na teba, páne, na tvoju obeď na kríži, krv Tvoja sveta krv nás obmýva, očistuje od každého hriechu, od každej neprávosti a ďakujeme Ti, že ako hľadíme na Teba, môžeme vidieť aj to, že nie len naše hriechy, ale že niesol si aj naše nemoci, že niesol si chudobu, niesol si všetko prekliatie, niesol si všetky následky hriechu a ďakujeme Ti, že kvôli tejto obeti, na ktorú aj teraz pozeráme, pán skrze vieru, kvôli tejto obeti vieme byť uzdravení, vieme byť posilnení na vnútornom človeku, aj na tele, aj v duši, Pane, vieme byť obohatení všetkou Tvojou milosťou. Ďakujeme Ti, Pane, že aj dnes môžeme pozerať nielen na toho, ktorý zomrel za naše hriechy, ale aj na toho, ktorý vstal z mŕtvych, ktorý je oslavený, posadený po pravici Otca v nebesiach. A ďakujeme Ti, Pane, že keď hľadíme na Teba, ktorý si posadený v nebesiach, aj seba môžeme vidieť v Tebe, Pane, že spolu s Tebou sme boli vzkriesení, spolu s Tebou, sme boli oslavení, pane, spolu s tebou sme boli vyvyšení nad každú mocnosť, nad každú temnotu. Ďakujeme ti, že keď hľadíme na teba, nevidíme ťa len na kríži, nevidíme ťa len oslaveného v nebesiach, ale ďakujeme ti, že môžeme vidieť to tajomstvo, ktoré bolo zjavené skrze novú zmluvu, to tajomstvo novej zmluvy, Kristus v nás nádej slávy. My ti ďakujeme, že môžeme vidieť Krista v nás a nielen vierou vidieť, ale že môžeme aj zakúšať tento nadprirodzený, väčší nebeský život, ktorý prebýva v nás skrze znovu zrodenie, skrze naplnenie sa Duchom Svetým. A my ti ďakujeme, že aj dnes, pane, ako sa budeme zaoberať Tvojim slovom, ako budeme sedieť v Tvojej prítomnosti, stať v Tvojej prítomnosti. Ďakujem Ti, Páne, že tento život sa v nás posilní, že tento život sa v nás uvoľní a my Ti ďakujeme, Pane, že náš život je pozdvihnutý touto nadprirodzenou slávou, ktorá prebýva v nás, Pane, a ďakujeme Ti, že tento nadprirodzený väčší život sa skrze nás potom môže vylievať ďalej, Pane, a táto rieka môže prúdiť skrze nás k ďalším ľuďom, pane, a tak priniesť do tých uzdravenia, do tých vyslobodenia, do tých povzbudenia, odpustenie hriechov. My ti ďakujeme, pane, za túto rieku, ktorá je v nás, ktorá, ktorá v nás prúdi, pane, a my ti ďakujeme, že aj dnes sa v nás posilní väčší život, že aj dnes sa posilníme na vnútornom človeku skrze slova viery, ktoré budeš k nám hovoriť. A my ti ďakujeme, pane, že vždy, keď očakávame na teba, vždy, keď s vierou prichádzame k trónu Tvojej milosti, môžeme vedieť, že vdychneš do nás život, že budeš k nám hovoriť slova, ktoré sú duch a život. Preto ďakujeme Ti už vopred, Pane, že nás posilníš, že nás požehnáš a my aj dnes skláňame sa pred Tvojou slávou, pred Tvojim majestátom, Pane, uctievame ťa, vyvyšujeme Tvoje slávne a sveté meno Ježíš, v ktorom sme spasení, v ktorom sme vykúpení, vyvyšujeme Teba, Pane, nadovšetko, тков нашем животе Ďakujeme ti za slobodu, ďakujeme ti, že koho syn vyslobodí, ten je skutočne slobodný. Modlím sa, nebeský oče, v mene Pána Iša Krista, aby mocným spôsobom si požehnal každého jedného, kto dnes, Pane, počúva tvoje slovo. Modlím sa, Pane, aby, aby silným spôsobom si prehovoril ku nám, Pane, aby si posilnil nás na vnútornom človeku, aby sme vedeli prijať to, čo máš pripravené pre nás na dnes deň. Amen, amen. Takže dovolte mi, bratia a sestry, aby som sa pozdielal s vami s tým, čo Boh dnes položil na moje srdce, keď som sa modlil. A chcem hovoriť o jednej veľmi dôležitej téme. A chcem hovoriť o o, o silnom a pevnom zdraví, o dlhom a výťaznom živote, ktorý, ktorý máme v Pánovi. Lebo vo vykúpení máme nielen uzdravenie, ale je tu niečo, čo ide ešte za uzdravenie a to je to, že môžeme žiť v zdraví, v sile a nemusíme byť len znova a znova uzdravovaní, ale Boh chce posilňovať naše zdravie a ja chcem hovoriť o tom, ako môžeme spolupracovať s Bohom, aby naše zdravie bolo silné, bolo pevné. A chcem hovoriť o takom, by som to nazval, duchovnom a duševnom imunitnom systéme, ktorý nám Boh dal, lebo väčšina z nás rozumie tomu, že máme imunitný systém, a vďaka Bohu, že máme tento imunitný systém, lebo kvôli tomu nemôže len tak nepriateľ položiť na nás rôzne choroby, rôzne nemoci a nie je to tak, že keď človek ochorie, tak z doláho každá choroba, každá nemoc alebo dostane sa do veľmi ťažkého stavu, ale s mnohými chorobami, s mnohými nemocami si vie náš imunitný systém poradiť a preto je potrebné sa aj za to modliť, aby náš imunitný systém bol silný, bol pevný, lebo je to veľké požehnanie od pána, a naozaj úplne prirodzene sa vie telo vysporiadať s mnohými chorobami, s mnohými nemocami. A, ale dnes chcem hovoriť o, o nadprirodzenom imunitnom systéme, ktorý bol do nás vložený a s ktorým môžeme spolupracovať. A na začiatok len chcem povedať, že zdravie je veľmi dôležité, je veľmi vzácne pre človeka. Aj mnohí ľudia vo svete, ktorí nepoznajú pána, si zdravie vážia a, a, a mnohokrát hej, je, je, to, je to až také modlárske, hej, keby asi hoja, len to zdravíčko, len to zdravičko, aby bolo. A samozrejme je od toho niečo o mnoho hodnotnejšie a toto, to, keď má človek odpustené hriechy, keď väčší život vstúpi do človeka, Uh, lebo život človeka trvá, písmo hovorí, 70, v dobrej sile 80 rokov a vďaka pánovi ešte aj dlhší život vie človek prežiť, ale, ale uh, potom príde smrť a človek na veky, boli svojim hriechom, ide do väčšného zatratenia. A chcem aj povedať divákom, ktorí, ktorí pozerajú sa, ktorí počúvajú a ktorí ešte nikdy neprijali Krista ako svojho spasiteľa, nie sú znovu zrodení, nemajú istotu večného života. Je tu dobrá správa, Evangelia, že Mesiáš, Ježiš Kristus zomrel za hriechy každého človeka a nikto nemusí ísť do pekla kvôli svojim hriechom. Čiže tým chcem povedať, že sú aj vzácnejšie veci, ako je zdravie a je to to, že človek je znovu zrodený, je spasený, má pokoj s Bohom, je zmierený s Bohom, nebojí sa zomrieť, lebo vie, že je dedičom väčšného života, vie, že má svoje občianstvo v nebi. Ale jedným dýchom chcem povedať aj tak, že Uh, zdravie je veľmi cenný dar, dobre silné zdravie a uh, boh, Boží plán pre človeka je, aby, aby žil dlhý život, aby, aby, žil, aby bol nasýtený životom. Toto hovorí písmo, toto je jedno zo zaslúbení v 91. žalme posledný verš hovorí, že nasytím ho dlhým životom a ukážem mu svoju záchranu. Čiže to je Božia vôľa, aby človek žil dlhý život, aby bol nasytený svojim životom a tak odišiel k pánovi plný sily, plný, plný života, nie je Božia vola to, aby človek bol dobitý chorobami a v úplne zlom duševnom fyzickom stave odišiel k Pánovi, ale človek môže, písmo hovorí, osláviť Boha aj svojim telom. A zdravie je dôležité aj z toho dôvodu, že chceme slúžiť pánovi a potrebujeme mať silné zdravie. A preto aj mnohokrát diabol útočí na zdravie človeka. V prvom rade povedzme takto. Boh chce uzdraviť človeka, lebo má súcit s človekom, miluje človeka a choroba je zlá. Z písma vieme, že choroba, pochádza, že choroba prišla na svet skrze hriech, skrze pad do hriechu. A to hovorili s Rímanom, že skrze hriech prišla smrť. Hej. Choroba, slabosť, nemoc je taký medzistúpeň, kým človek príde do smrti. Keď sa choroba v plnosti rozvinie, väčšinou nasleduje smrť. A bolo by to tak, keby práve nebol do človeka vložený tento imunitný systém. A preto keďže choroba prišla skrze hriech, preto aj Boh nenávidí chorobu a choroba je nepriateľom. A písmo hovorí, že keď prišiel Ježiš Kristus, skutky Apoštolov 10. kapitola 38. verš, chodil, dobre činil, uzdravujúc všetkých, ktorí boli utláčaní od diabla. Ježiš chodil a uzdravoval všetkých, ktorí boli utláčaní od diabla. Čiže vidíme, že choroba je utlak od diabla, že diabol prišiel na to, aby kradol, zabíjal, ničil a choroba vie naozaj okradnúť človeka O, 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 o šťastie, o dobrý životný pocit, o financie, koľko, koľko financí ľudia dajú na lieky, na rôzne liečebné kúry, na lekárov, na, na to, aby, aby im bolo pomožené. A mnohokrát sa stane to, ako tá žena s krvotokom, že celý svoj majetok dala na svoje uzdravenie, aj tak jej to nepomohlo. Samozrejme, vďaka pánovi za lekárov, za medicínu. A, ale aj lekárska veda má svoje obmedzenia a dobrou správou je to, že Ježiš, keď zomrel na kríži, niesol naše nemoci, niesol naše choroby a preto my môžeme byť uzdravení, ale dnes budeme hovoriť o tom, ako, ako udržať pevné a silné zdravie, Samozrejme, keď človek padne, teda padne keď, keď, človek ochorie, tak vďaka Bohu, že je tu uzdravenie, že je tu možnosť uzdravenia, ale dnes chceme hovoriť o tej lepšej ceste ešte ako je uzdravenie a to je nadprirodzené zdravie, ktorého sme účastní skrze ten život Ježiša Krista v nás, skrze ten Boží väčší život, ktorý je v nás, ten neporušiteľný život, ktorý prišiel do nás skrze znovuzrodenie. A to je dôležité porozumieť, že ten väčší nadprirodzený život, ktorý je v nás skrze znovuzrodenie, nebol len daný pre našo ducha, ale bol daný aj pre našu dušu, aj pre naše telo. A preto písmo hovorí napríklad v Rímanom v 8. kapitole, že ten duch ktorý vzkriesil Ježiša Krista z mŕtvych, ten duch oživí aj naše smrteľné tela čiže nielen pri vzkriesení že bude telo vzkriesené ale už tu na zemi naše telo, smrteľné telo vie byť oživované tým nadprirodzeným životom tou nadprirodzenou Božou silou ktorá, ktorá prúdi v našom živote a nielen že alebo poviem takto, tá sila, ktorá znovu zrodila našo ducha. Tá sila Svetého ducha, ktorá znovu zrodila našo ducha, táto sila vie aj uh, upevniť naše telo, vie, vie, vie ho urobiť silným, vie ho urobiť zdravým. A... Uh, a to je kľúčové a to chcem povedať, že, že teda aj človek, keď ochorie, je tu pre neho uzdravenie, ale človek môže vybudovať silný život, zdravý život. A poviem príklad, hej, napríklad môžeme čítať Deutonomiu 34.7, že Mojžiš sa dožil 120 rokov a jeho oči nezoslabli, jeho životná sila nevymizla. Hej. Alebo môžeme čítať o, o, o kalebovi v Jozuovej knihe v 14. kapitole, 9. až 11. verš. Tam čítame, keď Káleb prišiel za Jozuom a, a hovorí, že, že daj mi ten vrch, ktorý mi zaslúbil ešte Mojžiš. A potom on hovorí, že je mi síce 80, mám síce 85 rokov ale som rovnako silný ako pred 45 rokmi, keď, nás, keď sme boli vyslaní prešpehovať túto krajinu, som rovnako silný ako v ten deň, keď ma Mojžiš vyslal a preto daj mi teraz tento vrch, lebo ja pôjdem a vyženiem nepriateľov, vyženiem tých obrov, zaberiem ten vrch. Inými slovami chcem poukázať na to, že Kálev ešte v 85 rokoch svojho života bol rovnako silný, ako keď mal 40 rokov. Mojžiš v 120 rokoch hovorí, že jeho oči nezoslábli a jeho životná sila bol, bol proste pri, že jeho životná sila nevymizla, Uh, ako sme hovorili v 91. žalme, Dávid hovorí, že budeme nasýtení dlhým životom. V inom žalme, v 103. 5. verš hovorí uh, Dávid, že mladosť moja sa obnovuje ako orol. Uh, na inom mieste hovorí v 27. žalme, že hospodín je mojou silou, je pevnosťou mojho života. A potom hovorí v druhom verši, že keď sa priblíži utláčateľ, keď sa priblížia moji nepriatelia, aby mi zožierali telo, čiže je tu reč o chorobách, o démonoch, o slabosti, že potknú sa a padnú. Prečo? Lebo hospodin je mojou silou, je pevnosťou môjho života. Izajaš v 12. kapitole 2. verš hovorí, že hospodin je moja sila, je moja pieseň. V 29. žalme, v 11. verši hovorí David, že hospodin dáva silu svojmu ľudu. Taktiež poznáme Žán, ktorý hovorí, že s pribudajúcou silou kráčajú aby sa ukázali na silne, alebo, alebo iný, preklad hovorí, že idú od sily k sile. Že blahoslavený je človek, ktorého silou je hospodin. Inými slovami, na mnohých miestach v písme môžeme čítať, že je k dispozícii Boží nadprirodzený život, ktorý je skrze Ducha Svetého v našom duchu, ale není k dispozícii len pre náš duchovný život, ale aj pre náš telesný život, pre naše zdravie. A ten večný nebeský, neporušiteľný život, ktorý je v našom duchu, alebo môžem povedať, že Ježiš Kristus, ktorý žije v nás, nie je len našou spravodlivosťou, nie je len našim vykúpením, nie je len našou múdrosťou, ako hovorí písmo, ale je aj našim lekárom, je našim uzdravením je našim zdravím a toto zdravie vie prúdiť z nášho z ducha alebo z ducha svätého, ktorý žije v našom duchu, vie prúdiť do celého nášho tela. E, e, tak ako je napísané v prvom liste Korintianom 6. kapitole, že telo nie je pre smilstvo, ale pre pána a pán je pre telo. Čiže pán je aj pre telo. Pán je aj pre uzdravenie tela. Boží hojný život je pre uzdravenie našho tela, pre posilnenie našho tela. A to je tá dobrá správa, že aj naše telo, aj náš vonkajší život, nielen vnútorný, vie byť posilnený od Boha. A k tomu možno ešte prečítam v tomto úvode, ešte veľmi známy, veľmi známu 40. kapitolu proroka Izaiáša. Že nevieš to, nepočul si, hospodin je väčší boh, ktorý stvoril končiny zeme, on neustáva a neumdlieva, jeho múdrosť nemožno vystihnúť. On ustatému dáva silu a rozhoňuje moc bezvládneho. Mládenci ustávajú a slabnú, junáci sa potkinajú a klesajú, ale tí, ktorí očakávajú na hospodina, dostávajú novú silu. Znášajú sa na krídlach ako orly, bežia a neslabnú, chodia a neustávajú. Je proste mnoho veršov v celom písme, ktoré hovoria o tom, že Boh je našou silou, že Boh je našou piesňou, že On je silou našho života a že On rovnako posilňuje naše telo, posilňuje naše zdravie. Čiže to chcem povedať, aby posilnili sme sa vo viere, nielen že Pán uzdravuje naše nemoci, naše choroby, ale že Pán posilňuje naše telo, posilňuje náš imunitný systém, robí nás silnými, ako hovorí apoštol Pavel, že v našej slabosti, aj v slabosti našho tela sa dokonáva jeho sila, sa dokonáva jeho moc. A práve vtedy, keď sme slabí, sme silní, alebo môžeme byť silní v ňom, pokiaľ uveríme aj tejto časti dobrej správy. Čiže my sme ľudia plného evanielia, my veríme takisto, ako veríme v odpustenie hriechov, v zmierenie, tak veríme aj v uzdravenie. A nie len to, ešte raz poviem, že, môžu byť naše, že môžeme byť uzdravení z jednotlivých nemocí, ale dôležité je, aby sme verili aj to, že Pán je našim zdravím, že Pán je našou silou a to len som chcel niekoľko veršov na úvod prečítať, aby sme videli, aby sme videli že už v dobe starej zmluvy ľudia vedeli na svojom tele, na svojom fyzickom živote zakúsiť túto nadprrodzenú Božú silu. A list židom hovorí, že zmluva, ktorú my máme s Bohom, je lepšia, je pevnejšia, je istejšia skrze zaslúbenia novej zmluvy sme sa stali dedičmi tohto božieho života a keď hovorí že zaslúbenia novej zmluvy sú silnejšie istejšie že že táto zmluva je lepšia ako stará zmluva to znamená že rovnaké a lepšie veci môžeme dosahovať skrze zaslúbenia novej zmluvy takže samozrejme nestane sa to automaticky a chcem vás pozbudiť dnes aby sme verili Pánovi aby aj v našich modlitbách sme uvoľňovali túto vieru a môžeš sa modliť k pánovi, aby ti dal pevné zdravie, aby posilnil tvoj imunitný systém a môžeme pánovi veriť v dlhý život, v silný, zdravý život a samozrejme, ešte raz hovorím, nie automaticky to pôsobí, ale skrze vieru, skrze vyznanie viery. Takže to som chcel povedať na úvod a teraz chcem povedať niekoľko slov o, o fyzickom, duševnom a duchovnom imunitnom systéme. Hej. O tom fyzickom nechcem, nechcem veľa hovoriť, myslím, že tieto veci sú jasné aj prirodzenému človeku, aj, aj ľuďom vo svete. E, ako som povedal, imunitný systém je veľký dar od Boha, veľké požehnanie a kvôli tomu... Telo sa vie vysporiadať s mnohými vírusmi, chorobami. A človek má veľkú nádej, že nezdolá ho choroba, že znova ozdravie. Telo sa vie popasovať s chorobou. Samozrejme sú veci, ktoré môžeme urobiť, aby sme posilnili svoj imunitný systém a sú veci, ktoré môžeme urobiť, aby, aby sme spolupracovali s tým, ktorý chce zničiť naše zdravie. Takže aj keď hovoríme o telesnom imunitnom systéme, tak vieme, že človek, každý človek môže prispieť k svojmu zdraviu tým, že napríklad zdravo, striedmo sa stravuje vyváženie, že, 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 že cvičí, že má pohyb, že napríklad namiesto vody nepije Coca-Colu celý život hej, a mnohými inými vecami. Napríklad nie, nie, nie je to len pohyb, nie je to len strava, je dôležité si uvedomiť, že je dôležité mať dostatok spánku, že človek potrebuje oddychovať. Naopak, keď, keď, človek zanedba tieto veci, e, ja neviem, keď zanedba tieto veci, môže, môže, mať nadváhu, ktorá spôsobí vysoký tlak, cholesterol, proste e, zvýšený a tak ďalej. Proste týmto veciam si myslím rozumieme a dnes o tomto nechcem veľmi hovoriť. Len to chcem povedať, že aj tento e, telesný e, imunitný systém je je dar od Boha a môžeme ho posilniť alebo môžeme ho oslabovať. Ja verím, že ako vo všetkom sme spolupracovníci Boží, takisto aj aby sme boli v dobrej fyzickej kondícii, aby sme zachovali zdravie, potrebujeme aj na tieto veci myslieť. Samozrejme, zdravie nám není Bohom. Ako som povedal, že ľudia vo svete povedia, jo, len to zdravičko, zdravičko. Ale na druhú stranu, poviem, zdravie je dôležité, keď chceme slúžiť pánovi. Človek zlým spôsobom života, hej, keď, keď nedobre sa stravuje, keď, keď necvičí, keď, keď nevie oddychovať, nemá dostatočný spánok, človek si vie ubrať 2, 3, 5, 10, 15 rokov života a nepriateľ toto zneužíva a písmo hovorí, aby nedali sme miesto Diablovi a ani v tomto netreba Diablovi dávať miesto a pozrite sa, keď budeme žiť 15-20 rokov dlhšie 15-20 rokov dlhšie môžeme slúžiť pánovi Hej. keď sme hovorili tie úžasné zaslúbenia tak napríklad je tu Žám 92, kde sa hovorí že Žám 92, kde sa hovorí, že ešte aj v Šedinách poniesieme ovocie a budeme svieži, budeme čerství, aby sme zvestovali, že dobrý je pán. Čiže vidíš, že ešte aj v Šedinách človek vie niesť ovocie a je to rozdiel, keď človek žije 10-15 rokov dlhšie. 10-15 rokov dlhšie môže slúžiť pánovi, keď už je zrelý vo svojom vzťahu s Bohom, vie prinášať omno viac ovocia, vie byť efektívnejší. Naopak človek, ktorý je neustále chorý, tak nielenže strávi veľa majetku, peniazy na svoje zdravie, veľa času je od neho ukradnuté. O mnoho lepšie je, keď človek naozaj v dobrom zdraví vie slúžiť pánovi. Na čo chcem ale dnes poukázať a čo si mnohokrát neuvedomujeme, je náš, nazvem to, ja tak sám pre seba, že duševný a duchovný imunitný systém. Takisto ako je potrebné dbať na tento telesný imunitný systém, je potrebné byť aj zodpovedný, čo sa týka našej duše. Takže teraz k tomuto niekoľko veršov. Snaď prvý verš, ktorý, na ktorý poukážem, je veľmi známy verš z 3. listu Jánovho, druhý verš kde hovorí Ján, že, že modlím sa za teba alebo žiadam si, aby si prospieval alebo aby si prosperoval alebo aby sa mal dobre a bol zdravý tak, ako sa má dobre tvoja duša. Tu vidíme jednu vec, že zdravie človeka veľmi silným spôsobom súvisí aj s duševným stavom a dokonca môžeme povedať, že, že toto Božie Slovo nás učí, že tak, ako sa má dobre naša duša, to ovplyvňuje aj iné oblasti našho života, napríklad naše zdravie. Hej? Aj dnes čoraz viac môžeme počuť o rôznych psychosomatických chorobách, môžeme počuť o tom, že že mnohokrát alebo že mnoho nemocí majú svoj základ, svoj koreň v strese a dnešný život prináša mnoho stresu a stres spôsobuje mnoho nemocí. A toto potvrdzuje písmo a hovorí o tom, že to, ako sa má naša duša, tak to ovplyvňuje aj naše zdravie. E, tým chcem povedať, nie je jedno, priatelia, ako sa naša duša, nie je jedno, v akom duchovnom a duševnom stave sa nachádzame. A toto nie je len nejaký jeden verš, hej. E, napríklad e, tie že myslím, pre nás známy v 17, 17. kapitole, 22. verš v knihe Prísloví. Tam je napísané, že radostné srdce je liekom, alebo je dobrým liekom, ale zronený duch, vysušuje kosti. Iný, iný, preklad hovorí, že pokojná mysel je životom pre telo, respektíve takto, toto je, nie že iný preklad, toto je príslovie 14. kapitola 30. verš, hej. tam je napísané, že pokojná mysel je životom pre telo a iný preklad hovorí, že zdravé srdce alebo zdravá duša je životom pre telo, ale hnisom v kostiach je závisť. Alebo hnisom v kostiach je žiarlivosť. Takže keď pozrieme na tieto dva verše v príslovi a takýchto veršov je mnoho v knihe príslovi, alebo teda viacero, tak vidíme, že stav našej duše, stav našej mysle alebo našho srdca ovplyvňuje, ovplyvňuje dokonca naše kosti, ovplyvňuje a teda nielen naše kosti, ale celkovo náš zdravotný stav. Napríklad, tu, je, tu sa píše, že keď v duši človeka sa zakorení závisť, žiarlivosť, a teraz je dôležité poznamenať, že nie je to, že človek na chvíľu sa dostane hej, do závisti, do žiarlivosti, potom si dá srdce na poriadok, ale keď zakorení sa v človeku závisť, keď zakorení sa v človeku žiarlivosť, a začne prinášať ovocie, tak ovocím tejto závisti, tejto žiarlivosti je hnis v kostiach. Alebo písmo hovorí, že zronený duch vysušuje kosti. Hej. A e, Netýka sa to samozrejme len kosti, ale tu je poukázaný v týchto veršoch, ktoré sme čítali, je tu, poukazuje Svetý Duch na to, že je tu spojenie medzi našou duševnou pohodou alebo medzi stavom našej duše a medzi tým, v akej kondície je naše telo. Čiže stav našej duše, stav našho srdca ovplyvní ovplyvní náš každodenný život, ovplyvní naše zdravie. Dokonca v tom 3. Jánovi v 2. verši vidíme, že dokonca to, ako prosperujeme, hej, alebo to, ako sa nám darí v živote, hej, na to to má vplyv, v akom stave je naša duša. Ale takisto aj na naše zdravie. Takže čo tým, čo tým chcem povedať. Ak chceme, ak chceme aby, aby naša duša posilnila náš imunitný systém, naše zdravie, potrebujeme, aby, aby v našej duši bol pokoj, aby v našej duši bola radosť alebo radosť pánova je našou silou. A človek musí dať pozor na tieto rôzne duševné stavy. Ako, ako je stres, nervozita, ústarostenosť, strach. Hej. Všetky tieto veci, všetky tieto veci e, e, spôsobujú, spôsobujú e, to, že človek vie dať priestor diablovi, čo sa týka našho zdravia. E, naozaj je veľa štúdí aj vedeckých. Napríklad mm, určite viacerí ste čítali knihu od doktorky Caroline no teraz mi vypadlo meno Caroline Leaf myslím sa volá kniha sa volá Kto vypnul môj mozog Hej. Takže táto, aj v tejto knihe ona poukazuje na mnohé veci, ktoré napríklad spôsobuje stres, a hovorí o tom, že, že napríklad keď sa človek dostane do stresu, hej, keď v človeku je mnoho toxických myšlienok, toxických pocitov, emócií, tak v človeku to vyvoláva spúšťa viac než 140 biochemických proste, pardon, 1400 biochemických reakcií, ktoré, ktoré vyvolávajú rôzne choroby. A ona tam vymenúvava rôzne tieto choroby nemoci. Mne teraz o to nejde to vymenovať. Len chcem ukázať tento súvis medzi stavom našej duše a medzi, medzi e, aj našou fyzickou kondíciou. Takže povzbudenie, povzbudenie je, aby, aby sme sa s týmito vecami vysporiadali, aby sme nežili ja neviem, v strese, v ustarostenosti, v strachu, ale mohli by sme hovoriť o iných veciach, hej, ako je sebalútosť, beznádej, sklamanie, zúfalstvo, depresia, smutok. Hej. E, e, preto písmo hovorí, nebuďte smutní, lebo radosť pánova je vašou silou. Hej. Keď človek pustí do svojho srdca smutok, depresiu, zúfalstvo, sklamanie a samozrejme je prirodzenou súčasťou našho života, že, človek sa môže sklamať v niekom alebo v nejakej situácii, že dostane sa do beznádejnej situácie, že tlačí sa na jeho emócie, proste depka, že prichádza smutok, ale samozrejme my nie sme z mramoru my máme svoje emócie a ani nie je dobre zdravé popierať v sebe tieto emócie ale nie je dobré aby z dlhodobého hľadiska tieto emócie sa v nás zakorenili a stali sa tak, takým našim poviem životným štýlom lebo, lebo naozaj tieto stavy ľudskej duše ako sme čítali, majú, majú možnosť, a nielenže majú možnosť, ale ovplyvňujú aj to, aké bude naše zdravie. Takže týmto som chcel poukázať, že je kľúčové, kľúčové žiť, žiť proste v duchu svetom. A ešte, ešte Teraz chcem poukázať na, na duchovný imunitný systém. Takže povedali sme niekoľko slov o, o fyzickom alebo telesnom imunitnom systéme, o duševnom imunitnom systéme. A teraz chcem poukázať niekoľkými slovami ešte na duchovný imunitný systém. A poďme prečítať Žám 32. Blahoslavený, komu je odpustený priestupok a hriech prikrytý. Blahoslavený človek, ktorému hospodin nepočíta vinu a v jeho duchu netolsti. Keď som mlčal, prachni mi kosti počas môjho ustavičného stonania, lebo dňom i nocou ťažko doliehala na mňa tvoja ruka a teraz životná sila sa mi obrátila na letnú vyprahnutosť. Vtedy som ti vyznal svoj hriech a nezastrel som svoju vinu. Riekol som, vyznávam Hospodinovi svoje priestupky a Ty si odpustil vinu môjho riechu. Amen. Tu chcem poukázať na jednu vec, že nielen náš duševný stav, ale náš duchovný stav ovplyvňuje naše zdravie. A tu vidíme napríklad to, David píše, že keď som mlčal. Počas tej doby, keď som zostával v hriechu, keď som nevyznal svoj hriech, hej, tak malo to taký vplyv, že, že prachniveli mi kosti hej. počas môjho ustavičného stonania, čiže bolo v ňom stonanie, proste zlý duševný stav, prachniveli jeho kosti a, a cítil, že tieto veci na neho ťažko doliehali tak, že jeho životná sila sa obratila v ňom na letnú vyprahnutosť, čiže úplne sila od neho odišla, životná energia, entuziasmus. A potom hovorí, ale blahoslavený je človek, ktorému je odpustený priestupok, ktorého hriech je prikrytý, ktorému Hospodin nepočíta vinu a hovorí, až dovtedy trval tento stav, kým som nevyznal svoje hriechy Pánovi. Takže takisto ako na počiatku hriech... Skrze hriech prišla, prišla smrť do ľudstva, pri, prišla kliatba, prišla nemoc, prišla depresia, prišli všetky zlé veci. Takisto hriech e, otvára diablovi dvere, aby ničil náš život a vždy skrze hriech prichádza slabosť, prichádza znechutenie, prichádza tá vyprahnutosť. A Vďaka pánovi teda, že súčasťou tých benefitov, ktoré pán vydobil na kríži, je to, že máme smelosť prichádzať pred Boží trón, môžeme vyznavať svoje hriechy, môžeme činiť pokánie a nemusíme nechať v sebe zakoreniť hriechy, ktoré, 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 ktoré oslabia náš duchovný imunitný systém. A poviem jednu vec, čím je silnejší náš duchovný a duševný imunitný systém, tým, tým samozrejme je silnejší aj náš telesný imunitný systém. Tak ako hriech oslabuje, tak takisto môžeme povedať, že bázeň pred Bohom a poslušnosť, alebo život podľa Božieho slova, posilňuje naše zdravie. Môžeme, môžeme to pozrieť napríklad... Keď sme tu v žalmoch v knihe Prísloví, tak môžeme pozrieť knihu Prísloví, 3. kapitolu, 7-8 verš. Nepokladaj sa za mudrého, ale boj sa hospodina. Maj bázeň pred hospodinom a vyhýbaj sa zlu. Bude to pre zdravie tvojho tela a pre občerstvenie tvojich kostí. Hej. Čiže tu, tu tiež vidíme vplyv hospodinovej bázne a to, že človek sa vyhyba zlu, to, že človek sa vyhyba hriechu. Verš 8 hovorí, bude to pre tvoje zdravie, bude to pre zdravie tvojho tela a pre občerstvenie tvojich kostí. Takže naopak môžeme vidieť to, že ako hriech prináša oslabenie imunitného systému, hlavne to, keď človek trvalo zostáva v hriechu. Hej. Zasa nemusí sa človek obávať, keď sklzne do hriechu, pošmikne sa, padne. Vďaka pánovi, my keď padneme, sme spravodlivosťou Božou, sme synmi Božími. Človek, keď sklzne, padne do hriechu, nestráca svoje spasenie. Problematickým sa to stáva vtedy, keď človek necháva hriech a písmo hovorí, že malo kvasu na kvasi veľa cesta. Písmo proste, čo je dôležité, aby hriech sa v nás nezakorenil, aby nenarastol a nezačal prinášať svoje ovocie v našom živote, lebo súčasťou toho ovocia, ktorý prinese hriech, je, je, slabosť, je nemoc, je choroba a preto je dôležité, alebo to je jedna z vecí, prečo by človek nemal zostávať v riechu. Hej. Minule sme napríklad hovorili o tom, že nechceme zostávať v riechu, lebo milujeme pána. Hej. Písmo hovorí, kto miluje pána, ten zachová jeho prikázania. Alebo hovorili sme o tom, že, keď niekto, alebo že jeden z motivov, prečo nezostávame v riechu, je to, že chceme uctiť Boha našim životom a nie ho zneúctiť. A taktiež napríklad jeden z motivov, je to, že nechceme, aby hriech sa zakronil v našom živote a priniesol zlé ovocie. Hej. Ovocie slabosti, choroby a keď sa to rozvinie, možno až smrti. Takže je dôležité, je dôležité a v tom sa posilňujeme aj dnes, žiť život posvetenia, vyhybať sa zlu, Vyhýbať sa hriechu. A keď človek sklzne, padne do hriechu, tak využiť to privilegium, ktoré máme ako Boží synovi a Božie céry. Ako hovorí prvý list Diana 1.9, že môžeme vyznávať svoje hriechy Bohu, prijať očistenie, krvobaránkovou odpustenie a skrze pokánie sa znova obnoviť. A nech obnoví sa v človeku radosť zo spasenia, lebo radosť pánova je našou silou. Takže... Chcel som poukázať na tieto tri veci, ako súvisia so sebou duchovný život, duševný život, aj život našho tela, fyzický život a ako aj naša telesná imunita fyzická úzko súvisí so stavom našej duše a s našim duchovným stavom. Preto, preto to hovorím, lebo keď som sa modlil za, za dnešný odkaz, e, verím, že to Boh chce urobiť, aby posilnilo sa v nás, aby sa v nás posilnila viera, e, že súčasťou toho balíka spasenia, e, e, že súčasťou plného evanielia teda, nie je len uzdravenie z jednotlivých chorôb a nemocí, ale je to, že môžeme byť účastní Kristovho zdravia, uh, Kristus, ktorý prebýva v nás, Kristov život prúdi v nás. Bože slovo hovorí, že uh, uh, naše telo, že údy našeho tela sa stali Kristovými údmi. Hej? Čiže nielen, že kto sa pripojí k Pánovi, je s ním jeden duch, ale písmo hovorí, že údy našeho tela, že naše telo, že uh, i keď naše telo ešte je... Až pri vzkriesení hej, sa vykúpenie v plnosti prejaví na našom tele, ale už dnes, pokiaľ je naše telo smrteľné, ako sme čítali v Rimanom 8.11, tam nie je reč o vzkriesení, podotýkam, tam je reč o oživení, že aj naše smrteľné telo vie byť deň čo deň oživované týmto kristovým životom, ktorý je v nás. Hej? A my vieme, že môžeme žiť a môžeme chodiť v Ježišových šlapajach a napríklad súčasťou Ježišovho vyťazného života, ktorý žil na zemi, bolo to, že napríklad on žil úplne slobodný od chorôb, od nemoci a my môžeme rozvíjať vieru aj týmto spôsobom, teda nielen, že budeme uzdravovaní, ale môžeme veriť a môžeme deň čo deň prijať toto oživovanie Kristovým životom v nás, oživovanie nášho tela a ten duchovný Kristov život z našho ducha môže prúdiť do našho tela a on bude prúdiť na základe tohto poznania, ktoré máme, o ktorom dnes hovorím, lebo hovorím, že to nie je automatické. Hej? Tak ako automatický človek nie je uzdravený zo svojej nemoci, potrebuje počuť dobrú správu, potrebuje počuť zaslúbenia, potrebuje prijať tieto zaslúbenia, potrebuje prijať uzdravenie vierou a trvať na tom uzdravení vo viere, kým sa neprejaví. A takisto dnes vás chcem povzbudiť, aby sme vierou príjmali to, že tento Boží nadprirodzený život, že toto zdravie z nášho ducha prúdi do nášho tela a že my môžeme žiť v tomto Božom zdraví. A vďaka pánovi, keď tom človek keď človek sa dostane predsa len do nejakej nemoci choroby, môže a má veriť vo svoje uzdravenie, ale chcem vás povzbudiť, aby sme sa posunuli ďalej, aby sme budovali, budovali, budovali vieru aj v to, že môžeme byť ako títo ľudia, o ktorých sme čítali, o Dávidovi, o, o, o Kalebovi, o, o Mojžišovi, že táto sila, tento nadprirodzený Boží život, v nich vypôsobil to, že ešte v šedinách prinašali ovocie, boli svieži, boli čerství, že Kale bol rovnako silný v 85. rokoch ako pred 40. rokmi, že naša mladosť sa obnovuje ako Orol. To sú, to sú úžasné zaslúbenia, ktoré sa ale uskutočnia v živote tých ľudí, ktorí sa ich chopia, ktoré, ktorí v nich uveria, ktorí vyznávajú tieto veci, ktorí príjmajú tieto zaslúbenia na modlitbe a vierou ich vzťahujú na svoj život. Lebo Veľa sa vyučuje o uzdravení, veľa sa vyučuje o uzdravení z jednotlivých nemocí, chorôb, ale vďaka Pánovi Božie Slovo nám hovorí aj o živote zdravia, že môžeme posilniť vieru v ten nadprirodzený život, ktorý sa v nás uvoľňuje. Poviem to takto. E, e, jeden zo spôsobov uzdravenia, aj keď sa modlíme za chorých, je ten, že kladieme ruky na nemocných a... A boží život sa uvoľňuje, božie pomazanie prúdi fyzicky, hej, z nášho ducha, z vnútorného človeka, skrze naše telo, skrze naše ruky prúdi do života človeka, ktorý je chorý. A rovnako, rovnako boží človek sa môže uzdraviť tak, že napríklad nemusí klásť niekto ruky na ňo, nejaký iný veriaci, ale v podstate každý den veriaci má v sebe zdroj života, má v sebe zdroj uzdravenia a to je Kristus náš život. To je Kristus náš uzdraviteľ. To je Kristus, ktorý žije v nás, to je sila svetého ducha, to je tá rieka života, ktorá v nás prúdi a tak a preto Ježiš hovoril, že, že vy ste ratolesti a ja som vinič. Hej? A tá miazga, ten nadprirodzený Boží život prúdi, prúdi, z toho vinného kmeňa do, do tých vetviček, do tých ratolestí a takisto aj ten nadprirodzený život prúdi z nášho ducha, zo svätého ducha, ktorý žije v našom duchu, prúdi do každej bunky, do každého orgánu a toto môžeš veriť, toto môžeš vyznávať, toto môžeš vzťahovať na svoj život, že, že táto uzdravujúca sila že toto nadprirodzené zdravie prúdi z tvojho ducha do každej bunky tvojho tela, že, obnovujú sa, že obnovuje sa v tebe každý, každý orgán, každá funkcia, ktorú, ktorú Boh vložil do teba. A ešte raz hovorím, neautomaticky sa to deje, ale skrze našu vieru sa to deje a preto sa aj do tohto povzbudzujeme vierou tu ešte vidím, ako pozerám do poznámok, aby sme videli tú spojitosť. Hej. Napríklad hovorili sme o tých zlých duševných stavoch, hej, ako je ustarostenosť, strach, sebalutosť, beznádej, sklamanie. Zabudol som podotknúť známe vyučovanie o neodpustení, takisto neodpustenie, horkosť, zlosť, hnev, neprijatie, hej keď človek, alebo odmietnutie, pomstu, keď takéto myšlienky, takéto emócie má v sebe, tak toto všetko vie negatívne vplývať na život človeka. A Bože Slovo nás práve preto vyučuje tieto veci, aby, aby vedeli sme z nich prijať osoch, aby sme vedeli vedeli svoj život budovať v súlade s Božím slovom, aby sme vedeli prijať toto slávne vzácne spasenie, ktorou súčasťou je zdravie, uzdravenie. Takže samozrejme na záver sa budeme modliť a chcem sa modliť, aby pán posilnil náš imunitný systém, aby posilnil naše zdravie. Chcem sa modliť, vy, ktorí pozeráte a ste chorí, aby ste boli uzdravení a Hneď na začiatku sme hovorili o tom, že, že choroba neprichádza od Boha. Choroba je od nepriateľa. Ježiš prišiel, aby sme mali život, tento nadprirodzený život a mali sme ho v hojnosti. Diabol prišiel, aby kradol, zabíjal, ničil. Vieme, že ako sme čítali v Skutkoch v 10. kapitole, v 38. verši, že Ježiš uzdravoval všetkých ktorí boli utlačaní od diabla. Ježiš uzdravoval všetkých, to znamená, že Ježiš chce uzdraviť aj teba dnes. A tu isto je napísané, že choroba je utlak od diabla. Takže rovnako ako človek nenavidí hriech, keď sa chce vyslobodiť z hriechu, potrebuje nenavidieť neprávosť, nenavidieť hriech, takisto človek potrebuje Potrebuje rozpoznať, že aj choroba, nemoc, slabosť je, je od nepriateľa, je to diablov nástroj v živote človeka a potrebuje to znenadiť, aby sa vedel vyslobodiť z týchto vecí. Takže ja vás povzbudzujem, aby... aby postavili ste sa aj proti slabosti, hej, budeme sa modliť za uzdravenie, ale keď na človeka prichádza slabosť, taká nedúživosť potrebuje sa vočtom postaviť a potrebuje prijať Božiu silu do svojho života. Nie je dobré, keď človek napríklad dá priestor dlhodobo únave, slabosti, a, a úplne sa stotožní s týmto stavom. Ale naopak, dnes sme sa povzbudili, že pevné zdravie, e, e, sila, e, e, proste to je proste, čo Boh chce, e, aby bolo v našom živote, aby sme vyťazný život e, vedeli žiť. Takže vidíme, že, že mnoho vecí má súvis. Mnoho vecí má súvis v našom živote. Teraz ešte napríklad e, spomenul som si písmo hovorí, že máme ctiť svojich rodičov a že človek potrebuje ctiť svojich rodičov aby žil dobrý život aby žil dlho na zemi Hej. čiže my vidíme, že aj dĺžka života človeka vie sa predlžiť, vie sa skrátiť na základe toho, akú má bázeň pred Bohom ako vážne berie Bože slovo vo svojom živote a chcel som tiež poukázať na to, ako náš duch, duša a telo proste navzájom súvisia a ako môžeme zachovať aj svoje telo bez úhony. A prečítam na záver ešte jedno zaslúbenie, lebo hovoril som o duchovnom, duševnom a telesnom imunitnom systéme a ešte jedno zaslúbenie, ktoré o tom hovorí. To je Salnickým 5.23. A sám Boh pokoja nech vás skrz naskrz posvetí a pri príchode našho Pána Ježiša Krista nech zachová vášho neporušeného ducha, dušu a telo bez úhony. Verný je ten, ktorý vo vás, ktorý vás povoláva, on to urobi. Takže tu vidíme jednu vec, že Božia vôľa je, aby až do pánoho príchodu bol zachovaný, neporušený náš duch ale aj naša duša, aj naše telo, aby bolo zachované, neporušené a bez úhony. Takže Bohu záleží aj na našom zdraví, Bohu záleží aj na našom tele. Písmo hovorí, že oslavte Boha duchom a oslavte Boha aj svojim telom. Hej. Do církvy sa dostalo mnoho, mnoho gnostických vplyvov, ktoré, ktoré hovoria, že telesný život, hmotný život, proste, že hmota, že zdravie, že, že to sú nepodstatné veci, že dôležité sú tie duchovné veci, ale toto je vplyv gnosticizmu. My vidíme, že Boh nielen požehnáva náš duchovný život, že Boh nielen, že nám otvoril dvere do väčšnosti, do nebeského kráľovstva, že jedného dňa budeme v nebi, ale Boh už tu na zemi chce, aby sme žili silný, výťazný, radostný život. Takže týmito zaslúbeniami sme sa povzbudili aj na dnešnej bohoslužbe, aby naša viera sa týmto smerom zbudovala. A poďme, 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 sa teraz modliť. Takže tak ako sedíte, alebo ako stojíte pred pánom, akokoľvek, poďme, poďme pozdihnúť sa k pánovi v tejto modlitbe a, a poďme sa modliť. Halelúja. Halelúja, nebeský Otče. Ja ti ďakujem v mene Pána Iša Krista, že aj dnes som sa mohol vzdielať s tvojim slovom, s bratmi a sestrami. My ti ďakujeme, Páne, za to, že sme mohli spoznať jedno z tvojich zmluvných mien, ktoré je Jahve Rafa, hospodin náš uzdraviteľ. A my ti ďakujeme, že ťa môžeme poznať ako pána, ktorý nás uzdravuje. A my ti ďakujeme, že keď si vysel na kríži, Páne, si neniesol len naše hriechy, ale niesol si aj všetky naše choroby, všetky naše neduhy, všetky naše slabosti, bolesti. My ti ďakujeme, Pane, že súčasťou spasenia je aj uzdravenie, je naše zdravie. A my ti ďakujeme, Pane, že dnes posilňuješ v nás, Pane, vieru v uzdravenie, vieru v silný, zdravý život, dlhotrvajúci život. A my ti ďakujeme, Pane, my ti ďakujeme, že už tu na zemi vie naše telo, ktoré je zatiaľ smrteľné, až do dňa vzkriesenia, ale vie byť oživené tým duchom, ktorý žije v nás, pane, a my aj teraz, pane, príjmame posilnenie skrze vnútorného človeka, skrze ducha svetého prebývajúceho v nás. Príjmame posilnenie a my uvoľňujeme uzdravujúce pomazanie, my uvoľňujeme silu svetého ducha a môžeš to povedať v mene pána Eša Krista. Ja uvoľňujem silu svetého ducha do každej bunky môjho tela, do každého orgánu môjho tela a príjmam dokonalé uzdravenie. Práve teraz. Príjmam dokonalé uzdravenie. Dokonalé uzdravenie. Príjmam prúdenie Božej moci do každej bunky môjho tela, do každého orgánu. Ďakujem ti, že ty si hospodin môj lekár. Ty ma uzdravuješ. Halelúja. A teraz, bratu, sestro, len príjmaj svoje uzdravenie. Príjmaj svoje uzdravenie. Halelúja. Modli sa v jazykoch teraz a príjmaj svoje uzdravenie. Príjmaj svoje uzdravenie. Príjmaj svoje uzdravenie. Nech prúdi uzdravenie teraz do tvojich kostí. Nech prúdi uzdravenie do každého orgánu, ktorý je chorý. V mene Pána Iša Krista napomínam každú bolesť, keď je bolesť v tvojom tele. Beriem autoritu v mene Pána Iša Krista a prikazujem tej bolesti. Nech odíde z tvojho života teraz. V mene Pána Iša Krista beriem autoritu a prikazujem tej bolesti. Nech odíde z tvojho tela. Nech odíde z tvojho tela teraz. V mene Pána Iša Krista nech tá bolesť odíde. Nech odíde bolesť hlavy. Nech odíde bolesť tvojej chrbtice. Nech odíde bolesť, kde, nech je kdekoľvek, nech odíde bolesť. Halelúja. A ja sa modlím, pane, aby si požehnal svoj ľud, pane, aby si uzdravil tých, ktorí pozerajú teraz, pane, ktorí sú súčasťou tejto bohoslužby, pane, ktorí to počúvajú alebo pozerajú, pane, nech sú uzdravení práve teraz, pane, ako počujú môj hlas, pane, nech sú uzdravení, nech uzdravujúca sila Božia príde do ich života teraz v mene Pána Ježia Krista. V mene Pána Ježia Krista hovorím úplné, dokonalé uzdravenie. Beriem autoritu v mocnom mene Ježiš. A každý, kto pozera, každý, kto počúva teraz môj hlas, nech je uzdravený v mene Pána Ježia Krista. Haleluja. Haleluja, Otče, Ty si nás povolal, aby sme niesli odpustenie hriechov, zmierenie, aby sme prinašali uzdravenie národom, ľuďom. A tak v mene Pána Iša Krista, buď uzdravený, buď uzdravený práve teraz, v mocnom mene Pána Iša Krista. Haleluja, vyskúšaj, čo si nemohol robiť a príjmaj svoje uzdravenie. Modli sa v jazykoch, príjmaj svoje uzdravenie. Vyskúšaj to, čo si nemohol urobiť. Haleluja. Haleluja, Otče, ja ti ďakujem skrze vieru, že ľudia sú teraz uzdravovaní, ja ti ďakujem, pane, ja ti ďakujem, že, že, že nemoci odchádzajú, choroby odchádzajú, ja ti ďakujem, že aj skrze televíznu obrazovku, aj skrze zvuk, ktorý ide teraz, vie Svetý Duch, vie pomazanie vprúdiť do života týchto ľudí, pane, do, do, do života týchto mužov, žien, detí. Halelúja, halelúja, Haleluja. Aj tvoje deti, ktoré tam nie sú, ktoré sú chore, nech sú uzdravené teraz v mene Pána Eša Krista. Halleluja, halleluja, či ja ti ďakujem, že tvoja uzdravujúca moc sa uvoľňuje. My sme dedičmi tvojich zaslúbení, my sme dedičmi uzdravenia a my príjmame toto uzdravenie práve teraz. Pane, ja vzývam tvoje meno Jahve Rafa, hospodin, ktorý je náš uzdraviteľ, meno Pána Iša Krista, meno, ktoré je nad každé meno, meno, pred ktorým sa musí skloniť každé koleno. A preto prikazujem každá nemoc, každá bolesť. Teraz v mene Pána Ježiša Krista. Každý človek, ktorý ma vidí, ktorý ma počuje a ktorý príjma to uzdravenie, nech je uzdravený. Nech je uzdravený. Povedz, príjmam svoje uzdravenie. Povedz, príjmam svoje vyslobodenie. Príjmam to teraz v mene Pána Ježiša Krista. Halelúja. Halelúja. Halelúja, Otče, ja ti ďakujem. Ja ti ďakujem, že je ľahké prijať odpustenie hriechu. Ja ti ďakujem, že je ľahké prijať uzdravenie. Ja ti ďakujem, pán. Odčaja sa modlím v mene pána Iša Krista. Aj v tomto čase teraz, Pane, nech je posilnený imunitný systém každého jedného, Pane, nech sa posilní naše zdravie, nech, nech, nech Tvoja sila prúdi našim životom, Pane, a my Ti ďakujeme, že ten, ktorý je v nás, je väčší ako ten, ktorý je vo svete. Ďakujeme Ti, Pane, že ten, ktorý je v nás, Haleluja, Svetý Duch, tvoj nadprirodzený život je silnejší, je mocnejší než akákoľvek choroba, akékoľvek prekliatie, akýkoľvek démon. A ja ti ďakujem, pane, že Boží život, ktorý je v nás, vytláča a paralizuje všetku silu nepriateľa. Haleluja, haleluja. Haleluja, v tom mocno mene Ježiš. Amen, amen. A bratu, sestro, chcem ťa povzbudiť aj v tieto dni, keď si s ľuďmi, ktorí sú nemocní, ktorí sú chorí, ktorí majú bolesť vo svojom tele, my sme povolaní manifestovať, demonstrovať to, že Satan, náš nepriateľ, je porazený, to, že Ježiš je pánom, že on stal z mŕtvych, že porazil smrť, že porazil diabla a že odpúšťa hriechy, a ľudia veľmi ľahko vedia uzdraviť, že On odpúšťa hriechy, keď vidia, že On je Syn Boží, ktorý uzdravuje nemocných. A preto ťa povzbudzujem, aby si kladol svoje ruky na nemocných, aby si, si, si uzdravoval nemocných, lebo Pán nás povolal, aby sme v Jeho mene vyhaňali démonov, aby sme v Jeho mene kladli ruky na nemocných a písmo hovorí, že sa zotavia, že sa uzdravia, že, že zdravie sa posilní v ich živote a ver tomu, že Božia moc prúdi z tvojho ducha v ktorom žije Svätý Duch. Ten nadprirodzený Boží život, ktorý je v tebe, prúdi z teba, skrze tvoje ruky. Prúdi, prúdi do toho človeka, či to cítiš alebo necítiš. Či, či ten človek to cíti alebo necíti, Božia moc prúdi. A deje sa to na základe našej viery. Nedeje sa to automaticky. Ale keď sa nájdú ľudia, ktorí tomuto veria a začnú to robiť, tak uzdravenia, zázraky sa začnú diať a keď človek prežije uzdravenie na svojom živote, je, jeho srdce sa otvára aj pre prijatie odpustenia hriechov, lebo zrazu vidí, že, že to nie je nejaká bajka, že vidí, že evanilum je skutočne Božou mocou, vidí, že, že naozaj Ježiš je Syn Boží, ktorý vstal z mŕtvych, ktorý uzdravuje aj dnes a ktorý odpúšťa hriechy aj dnes. Takže priatelia, aj tento čas, v ktorom žijeme, uh, hoci naše stretávania sú obmedzené, aj, aj, aj stretávanie sa s inými ľuďmi je obmedzené, ale predsa len sme v nejakom kontakte, sme v nejakom styku uh, s ľuďmi, či už z